Ahojte, pozdravujem vás. Dnes v dnešných tipoch na sobotu si povieme niečo o tom, ako sa dá dobre a ľahko očistiť plexy na motorke alebo plexy na prilbe, ale hlavne bez použitia akejkoľvek chemie. Čiže čo na to potrebuješ, je to veľmi jednoduché, sú veci, ktoré nájdeš bežne na každej pumpe. To je nejaký kyblik s vodou a papier, ktorý som si už pripravil. To, čo je pri plexi aj na prilbe, aj na motorke dôležité, nikdy to nedrhnite nejakými drsnými hubkami alebo niečím. Osobne neodporúčam ani toto, čo je dobre na sklo auta, pretože tie plexiskla sú nachylné na poškriabanie, to veľmi dobre vieme. Základ je to teda namočiť, keďže žiadnu chemiu nemáme a vieme dobre, že ten hmyz nechce ísť dole. A tu nám príde vhod spomínaný papier. Ja som si ho už zobral z pumpy, väčšie kusy. No a čo musíte urobiť, je to veľmi jednoduché. Na to navlhčené plexy si dáte papier. A namočíme. Nech sa nám to tam prilepí. Môžeme aj na svetlo. Znovu. Vlastne to, čo potrebujeme, je rozmočiť ten hmyz. Ak to len polejete, tá voda vždycky stečie hneď. Ak to urobíte takto, tak má čas tá voda pôsobiť. A tie mušky rozpustiť. Takto pripravené plexy, to vlastne keď prídete na pumpu, cestujete, môžete si objednať nejakú kavičku, takto si to namočíte, kým kávu vypijete o tých 5-10 minút. Prídete a tie rozmočené mušky sa úplne ľahko zmývajú, takže máme to nachystané a my sa ozveme o 5 minút. Tak a sme späť, v podstate na tom čase, akého dlho to necháte pôsobiť, zase tak nezáleží, dôležité je, aby to nevyschlo, aby to bolo, keď svieti slniečko, tak to vysychá pomerne rýchlo. Vlastne celým princípom tohto jednoduchého postupu je, že tie mušky by mali byť rozmočené a vlastne bez toho, že sme použili nejakú chemiu, môžeme si to takto dať dole, videli ste, koľko mušek bol predtým, a bez toho, aby nejaká výrazná mechanická sila sa použila a nejaké škrabanie, tak väčšina tých mušiek zmizne s minimálnym úsilím. A keď, tak je dobré iba tým papierom trošku pritlačiť na mieste, kde niečo ešte ostalo. Nikdy nepoužívajte niečo, čo by mohlo spôsobiť škrabance. Keď to vyutierame do sucha, uvidíte. Rovnako teda na prilbe. No a môžeme si to vysušiť. Je dobré si udržovať v čistote vždycky aj predný svetlomet, pretože v noci, večer je problém vidieť a takisto sa tam, keď je tam žiarovka, tak sa tam robí teplo a vedia sa tam mušky poriadne ešte zapiesť. Hej. Takže keď si to pozriete zblízka, napríklad tu vidno, že nejaký zvyšok ešte hmyzuje. Možno keby sme to nechali dlhšie. Nič nie. No, plexi. Plexi je, myslím si, že úplne aj vrch prilby. Pripravený na jazdu. Bez akejkoľvek chemie, kdekoľvek, počas turistiky, počas akéhokoľvek výletu, keď sa vám v lete zamuškaví, máte čas na pumpe, chvíľku kecáte, dávate si kavičku, jednoduchý spôsob. To je od nás tip na túto sobotu, môžete sa tešiť na pokračovanie našej rubriky Motorite tipy. Vidíme sa pri ďalších videách. Pozdravuje vás Avia. Čauko.